Dámy a páni, ďakujem za slovo. Som predposledný v debate. Po mne už pôjde iba pani Ciganíková. A teda dúfame, že aj pán minister, pretože ešte sme ho nepočuli za dva dní nič povedať, tak je to také hádzanie hrachu na stenu, ale už to patrí k tomu čaru tohoto ministra. A druhé čaro, ktoré je, že on je nominant Olana. Pána bývalého premiéra nazýva klamárom. A napriek tomu naďalej ministrom je. Ja si neviem predstaviť, veď už sme mali toľkých premiérov, mali sme Mečiara, mali sme Fica, mali sme Dzurindu. Ja si neviem predstaviť, že jednému z nich by povedal jeho minister, že je klamár a že on by zostal na funkcie dlhšie ako 24 hodín. A to tretie čaro, ktoré je, že najväčšia taká ideová oponentka Olana, pani Ciganíková, ho považuje za veľmi dobrého ministra a pán Matovič to až tak nevníma a on ho nedokáže odvolať. To je pre mňa úplne taký nejaký rebus, že musíte mať veľmi silné krytie, pán minister, a zrejme aj preto vy nepotrebujete nám odpovedať na tie otázky, ktoré tu kladieme, lebo tá karavana asi napriek všetkému pôjde ďalej. Prvá otázka, ktorá na nás ako na opozíciu zaznieva z vašej strany, že prečo nie sme ochotní s vami sa postaviť a podporiť to očkovanie. No ja teda osobne asi myslím, že mne ako politikovi ľudia nedali túto autoritu, aby som sa ja vyjadroval k tomu, že či by sa mali alebo nemali dať očkovať. Ja si myslím, že túto autoritu nedali ani vám. Ja si nemyslím, že úloha politika je ľuďom rozprávať, aby sa išli očkovať. Ja si myslím, my by sme mali ľuďom dať úplne že všetky informácie, čo to znamená a aké sú s tým spojené rizika. A ja si myslím, že na tomto sa zhodneme a veľmi silno pochybujem, že táto hra na jednu bránu, kedy dokonca štát platí nejakú propagandu, včera Igor Matovič povedal, že uvoľnia ďalšie peniaze, ale má jednu podmienku, že tá ďalšia kampaň musí mať nejaký efekt, nemôžu to byť vyhodené peniaze ako doteraz, to je neskutočné priznanie. Tak toto všetko vy platíte z peňazí všetkých ľudí. A je absolútne nepripustné, aby ste sa teraz tvárili, že toto je hra na jednu bránu v tom zmysle, že je tu nejaká skupina nezodpovedných ľudí, takzvaných neočkovaných, pretože možno sa ukáže, že títo neočkovaní sú aj zodpovední. Možno o pár rokov uvidíme, že práve tí neočkovaní boli zodpovední. A uvidíme to možno preto, lebo citujem pána Krčmeryho, že až o 5 rokov uvidíme, že vlastne čo vakcína spôsobí. Čo spôsobí na plodnosť ľudí. Potom sa budem pýtať, že tie umelé oplodnenia a podobne, to bude na to, kto prispieva, kto to bude platiť, tí očkovaní či neočkovaní. To sú všetko otázky, ktoré sú legitimné. A ja si myslím, že by sme nemali z toho robiť nejaký ani fetiš, ani náboženstvo. Proste mali by sme otvorene priznať, že viete, čo sú tu rizika. A tí ľudia sa dávajú neočkovať preto, lebo niektorí vnímajú tie rizika vo väčšej miere. A to, že vy postupujete absolútne nelegitímnym spôsobom, netransparentne, a v tomto rozumiem najmä to, že všetky tieto dôležité zákony dávate v skrátenom legislatívnom konaní, aby ste vylúčili verejnosť, aby ten čas na tú diskusiu bol absolútne čo najkratší. To, že my sme to ako opozícia tu predĺžili na nejaké dva dni a to, že si to všimli ľudia, ktorí sú tam pred Národnou radou, to všetko len dokazuje to, že jednoducho ľudia nechcú, aby sme im my diktovali, čo majú robiť. To je absolútne v poriadku, že im sprístupnite vakcíny, to je absolútne v poriadku, že im dáte slobodu sa pre ne rozhodnúť, ale nie je v poriadku, ak nastavujete tak systém, že ich cez deti, cez zamestnanie, cez čokoľvek iné k tomu prinútite. Ja som paradoxne hrdý na opozíciu, že odkedy zaznieva tá debata tu, tak je veľmi vecná zo strany opozície, veľmi vedecká, pretože doteraz sa práve tvárili tí zastancovia očkovania, že na ich strane je tá veda. A základná vec, ktorá je a na ktorú stále ste nám neodpovedali, prečo vám vadí, keď chcete nazvať COVID pasy nejakými imunitnými certifikátmi, že prečo vám vadí, aby teda ste robili to, čo ten prvok obsahuje, že zisťovali, či existujú protilátky alebo neexistujú v tom tele. Veď predpokladať
Po tomto všetkom, ako sú rozhodnutia súdov v západnej Európe, ako rozhodnutie francúzskeho správneho najvyššieho súdu, kde 83-ročný dedko napadol Francúzsko a povedal, že on nechce nosiť rúško, lebo je zaočkovaný, a francúzsky súd mu povedal, že ho nosiť bude, pretože zaočkovaný neznamená neinfekčný, zaočkovaný neznamená, že má nejakú vytvorenú imunitu, že má protilátky a že jednoducho je to iba predpoklad zníženého rizika nejakého priebehu covidu, tak popri tomto všetkom, čo si myslím, že to už sú reálne rozhodnutia súdov, ktoré sa opierajú o vedecké zistenia, tak vy to ignorujete. Vy, ktorí tvrdíte, že máme rešpektovať vedu, tak vy tieto vedecké elementárne rozhodnutia ignorujete a tvárite sa, že neexistujú. Vy ignorujete rozhodnutia Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá povedala, že pri COVID-19 nemáte segregovať ľudí podľa toho, či sú alebo nie sú očkovaní. Rada Európy a tak ďalej. Ľudia, z čoho sú trošku na Slovensku už rozčúlení a oprávnene, že jednoducho my tu máme už za sebou sériu zlyhania štátu. Vidíme, že ústavný súd sa absolútne netrániť nejaké ľudské práva. Opozícia, dávame tam jeden podnet na druhý, čo s výnimkám, ale väčšinou čakáme mesiace, alebo sa ani odpovedi nedostane. Sami ste prijali zákon, že ľudia samotní sa nemôžu brániť na ústavnom súde pri týchto vašich zákonných normách do 1.1.2025. Prečo vám to vadí? Prečo potrebujete okno ešte 4 rokov, aby ľudia nemohli sa brániť, nemohli brániť svoje práva? Vy dobre viete, že všetky medzinárodné súdy sa môžu zaoberať našimi prípadmi až tedy, keď sme vyčerpali všetky, alebo občan Slovenskej republiky vyčerpal absolútne všetky možnosti na území Slovenskej republiky, takže vy ste vyšachovali ľudia, aby sa nemohli ani na medzinárodných súdoch brániť. A toto všetko jednoducho pre mňa vyvoláva absolútne nepochopiteľnú situáciu, že prečo vy potrebujete byť v konflikte permanentne s každým vo všetkých oblastiach. Toto absolútne nerozumiem. Že prečo potrebujete so všetkými bojovať? Prečo potrebujete bojovať s ľuďmi? Prečo potrebujete s opozíciou v tomto bojovať? Pritom to sú veci, ktoré opozícia tu navrhuje, a oni nie sú, že by sme my vymysleli koleso, veď toto sú veci, ktoré fungujú na západe, že v poriadku. Ste očkovaní, Chorvátsko povedalo, musíte doložiť PCR test. Izrael prinútil teraz ľudí nosiť opäť tieto masky. A preto to, čo vy sľubujete tým ľuďom, že dajte sa zaočkovať a vy budete slobodní, tak to vy nebudete vedieť naplniť. Preto vy rozčúľujete tých ľudí, čo sa dajú s rôznym spôsobom z pochopiteľných pre nich nejakých dôvodov, lebo im sľubíte nejakú slobodu. Vy ju nebudete vedieť doručiť, tú slobodu, ktorú im sľubujete. Takže tá nespokojnosť len narastať bude aj na tej strane, ktorú svojím spôsobom ste na to naviedli, alebo ktorá sa len preto dáva očkovať, len preto, aby tú slobodu nejakú dosiahla. Vy ju nebudete vedieť garantovať, lebo ju nevie garantovať ani Izrael, nevie ju garantovať ani Francúzsko, nevie ju garantovať ani ostatní. Takže to, čo je pre mňa, proste to je prípad Anglická, očkovaný premiér Johnson je v karanténe, lebo sa stretol s očkovaným ministrom zdravotníctva, ktorý má COVID. A povedzme mu my na Slovensku, že tu máte otvorené všetky prevádzky, lebo ste očkovaní. Že to je vstupenka, vlastne ste očkovaní, môžete to roznášať kdekoľvek. A to, že pán minister, vy ste si dovolili zneužiť svätého otca a pápeža, ktorý vám odkázal, že on sa absolútne nebojí neočkovaných, a vy ste ho vtiahli do tejto špinavej vašej vakcinačnej politiky, ktorá je nečestná, tak toto si tu ešte nedovolil nikto. Z tej návštevy sa mal stať spoločný nejaký stmelujúci prvok slovenskej spoločnosti. Natiahli ste do toho cirkev, tí vám odkazali, že to nebol ich nápad. A vy čoho sa dotknete, tam je všade rozdelenie. Ja nerozumiem, že dokej toto chcete ťahať touto formou, ale toto je neudržateľná politika, ktorú robíte. To, že sa vyhádate vo vnútri, hádajte sa. My ako opozícia vám svojím spôsobom ďakujeme za túto politiku, lebo keď sme sem nastúpili, vám úprimne poviem, že ja som nevedel, čo tu budeme robiť, keď ste mali ústavnú väčšinu, ale my nestíhame otvárať tie témy, ktoré vy otvárate, pretože to je jedna katastrofa za druhou. Ale buďte si istí, my práva tých ľudí, ktorých tu poslanec Žiak nazval cirkusantami, kolotočármi a podobne, a tie úražky, ktoré ste tu na nich adresovali, ktorí vás platia, ktorým tento štát patrí, nie menej ako vám,
tak my práva týchto všetkých ľudí budeme brániť, aj tých, ktorí očkovať sa dali. Ďakujem pekne.